Ahojte priatelia, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes si ideme vymurovať tento priestor medzi letnou kuchynkou a garážou. Presne ten istý priestor, ktorý som pred pár dňami betonoval. Dal som si tu aj nejakú izoláciu, aby to murivo neťahalo tú spodnú vlhkosť. Takže ja by som to dneska chcel vymurovať, zatiaľ iba do výšky, kde bude začínať okno. Okno ešte neviem, aké bude veľké, takže to sa počas murovania rozhodnem. Takže my sa ideme pustiť do práce. Teraz si stručne prejdeme, čo budeme všetko potrebovať. Takže flexibilné lepidlo, miešadlo, potom keľňu, hrebeňové hladíčko, pílku na Porfix a mám tu ešte tieto priame závesy na sádrokartón, ktoré sa používajú na konštrukciu sádrokartónu, ktoré použijeme. My si potom ukážeme, ako si ich použijeme. Takže ja si idem teraz zamiešať lepidlo a môžeme sa pustiť do murovania. A ešte nemôžem zabudnúť vodováhu. Thank you.
stenu už mám do takejto výšky vymurovanú, ďalej už pôjde okno. Okno má šírku 100 cm, výšku má 60 cm. Keďže tento otvor ako je má 110 cm, tak som zvedavý, ako urobím nejaký preklad na to okno. To ešte popremýšľam, ale to urobíme v ďalšej časti, takže dnešnú časť ukončím. Ak sa vám video páčilo, dajte like na toto video. Ak neodobráte náš kanál, klikajte na odber a vidíme sa na budúce. Čaute.